Dobrý večer. Som rád, že som teda bol nazvaný, že som postavička, lebo vidíte, moja fyziognomia vlastne naznačuje to, že postavičkou som bol býval a teraz som už vlastne teda takým inventárom prešovskej kultúrnej scény. Dnes budeme hovoriť o jednom podujatí, ktoré sa nám darí vlastne realizovať už niekoľko rokov. Je to medzinárodná výstava kresleného humoru pod názvom Kýchanie mozgu, alebo od kalokagatiek, hypochondrií a späť. Samozrejme, že tento názov od čias antickej filozofie až po súčasnosť má svoje opodstatnenie. A naviažem na dve predchádzajúce prezentácie, ktoré tu boli. Jednu robila Zaki a Martin. Vidíte, že v podstate si dovolím ako suverénne týkať, lebo som najťažší, najstarší, takže vlastne mám už isté právo byť taký trošku blázeovaný. Dokonca sa postavím aj do svetla, aby mi to nerobilo fúziky. A v obidvoch príspevkoch zaznelo čosi, čo malo sociologický charakter. Raz to boli single radicals a smiech, ktorý tam odznel, bol mnohokrát smiechom z vlastnej nemohúcnosti, smútku, krutosti, veľmi ťažko pomenovaný. Ale v každom prípade to bol signál o nás, o ľuďoch na rôznych generáciách. U Martina pregnantne zaznela historická skúsenosť, ktorá tu niekoľko desaťročí existovala a vidíte, že vlastne existuje doteraz. Zaznela tam v podstate voľná reinterpretácia postupov z diel, ktoré zachytil Kafka a Orwell. To sú len v podstate také signály, ktoré vlastne voľne korešpondujú s týmto, čo sme vlastne pripravili, alebo čo som teda sa pokúsil pripraviť so svojimi autormi, ktorí sa vlastne tejto súťaže zúčastňujú. Hovoriť o kreslenom humore bez kresleného humoru by asi bolo dosť také neetické a vlastne aj málo zrozumiteľné, takže v tomto prípade si dovolím využiť vlastne autorov, ktorí sú označení, pretože aby sme rešpektovali všetky autorské práva a sa to môžete na celom svete, aby som to vedel aj poskytnúť ďalej. Takže vlastne budeme hovoriť trošku o tom kreslenom humore. Ja som sa tak zámerne odhalil, lebo vidíte, že som sám sebe manekínom kresleného humoru. Tu mám v podstate aj loga sponzorov, že v tomto prípade dovoľte, aby som poďakoval dvom inštitúciám, vďaka ktorých finančných prostriedkom sme získali po tie 3 roky podporu. Jedným je Slovenské ministerstvo kultúry a druhým je Vyšehrádsky fond. Takže to je v podstate ako takéto oficiálne zúvodnenie tejto prezentácie a budeme asi pokračovať ďalej. Čo je kýchanie mozgu? Kýchanie mozgu je možno, že provokácia prostredníctvom kresleného humoru na situáciu, ktorá nás ovplyvňuje. Viete, ako zámerom mnohých inštitúcií, VIP osobností, celebrít je vlastne to, čo sa deklaruje, že to má byť niečo, čo je ako občianska spoločnosť, demokratická, s právom názoru. Je to jedna z interpretácií. V jej podtexte niekedy zaznieva to, že slobodný občan, tak ako to bolo povedané, voľne parafrázujem, slobodný je ten, kto nemá čo skrývať, je túto spoločenskú kozmetiku udržať čo najdlhšie, ale samozrejme s tým, že cieľom mnohých inštitúcií, vlád, a ukážeme sa vlastne, že to nie je len problém Slovenska, ale je to možno celosvetový trend, je mať servilnú spoločnosť, konzumnú, poslušnú, nekritickú, konformnú v tom najširšom slova zmysle. Kýchanie mozgu má 3 ročníky za sebou a je postavené na témach. Prvou témou bol ideál a idealizmus, druhou témou bol balans alebo rovnováha, tretím bolo brainwashing alebo vymývanie mozgov. 4. ročník, ktorý pravdepodobne bude alebo nebude, má takú ako historickú tému revolúcia. Samozrejme, v tomto našom prípade vlastne vychádzame z toho, že tá provokácia týmto kresleným humorom musí mať ako svoju odozvu. Nie je to len ako internetová stránka, ale je to konkrétne realizovaná výstava a má v podstate trošku také netradičné umiestnenie. Výstava je inštalovaná v Prešove, v nemocnici, tzv. Starom chirurgickom monobloku. Sú to priestory, ktoré majú tú estetiku, ktorú majú, to znamená tá estetika 70., 80. rokov. A v každom prípade vlastne tento kreslený humor tam vlastne z nášho pohľadu
zapadol veľmi, veľmi presne. Takže, ak budeme teraz hovoriť o kreslenom humore, alebo o humore, o reakcii, budem sa skôr opierať o autorov, ktorí sa vlastne tejto výstavy zúčastnilo. Za tie 3 roky nám výstavu obostalo zhruba 600 autorov, asi 3000 prác, prevažnú časť mám doma pod postelou, pretože nedá sa všetko inštalovať, aké inštalujeme výstavy v Novom Targu, v Ušorode a v ďalších mestách. Takže to je v podstate ako taký prvok, ktorý vlastne existuje aj v neoficiálnych výstavných priestoroch. Vidíte, že tieto obrázky nie sú vždy tie, pri ktorých padáte od smiechu pod stoličky a slzy vám tečú, opakujete si hlášky, ktoré ste zvyknutí sledovať z televíznych seriálov rôznych a tak ďalej a tak ďalej. Sú to vlastne možno, že veci, ktoré zahrávajú sa s poznaním a s reflexiou na toto poznanie. Obidve tieto práce, jednou je Ilja Katz z Izraela a Guy Gilbao z Číny, vlastne hovoria o dôvere, o strate. Pán Boh, ktorý má napísaný list na rozlúčku, stojí na konci útesu a mysliteľ, ktorý v podstate chce svoje myšlienky, svoje názory prezentovať na verejnosti alebo niekde inde, zistí, že je tam sieťka na motýle, či už imaginárna alebo skutočná. Angel Boligan je mexický, veľmi renomovaný výtvarník, ktorý vlastne nám poslal takisto 2 práce, alebo teda viac, 2 sme vlastne vybrali do tejto prezentácie. Opäť je to výraz, to téma, ktorá vlastne nemá vždy jednoznačné vysvetlenie. Postava symbolizujúca Ježiša Krista vpravo, a vlastne nejaký evolučný manšaft okolo neho, ktorý vlastne funguje, má možno, že viacero interpretácií. Nemá byť desilúziou, nemá byť kritikou, výsmechou, je konštatovaním možno na viaceré typy autorít, myšlienok a predovšetkým na reinterpretáciu posolstiev, názorov, etických noriem, ktoré existujú. Michail Zlatkovský, autor z Moskvy, povolaním jadrový fyzik, takisto vlastne reaguje na možno, že spoločenské dianie, ktoré sa nás niekedy týka len mediálne, že prostredníctvom správ, ktoré si máme možnosť o 7 naladiť na bohatom výbere nezávislých televízií a komerčných televízií, sme ovplyvňovaní k niečomu, s čím sa vlastne máme stotožniť. Máme sa stotožniť. My nemáme dostatok konkrétnych informácií, nemáme vlastný bezprostredný zážitok o tom, ako svet funguje, čo všetko prináša, aké sú skutočne veci, ktoré sú v rámci pozadí nejak nastavené. Dôležité je v marketingovej komunikácii, v reklame, v propagácii, v propagande pre každého promotéra hovoriť nahlas, zrozumiteľne a čím viac tomu menej rozumie, tým je jeho komunikácia intenzívnejšia, hlasnejšia, messageovejšia, motivuje, presvieča, upresňuje. Všetci sme vlastne v tomto kolotoči a v tomto tlaku informácií, ktoré nás nútia správať sa, piť rôzne kávy, chodiť k urnám, nenávidieť, byť sympatizantom niečoho. Opäť vlastne obrazy, ktoré sú vlastne metaforou na tento spôsob existencie. Aby sme sa dostali možno aj k takým témam a pohľadom, ktoré sú snáď niekedy zábavnejšie, dostali sme sa k 2 autorom. Ivajlo Cvetkov je renomovaný bulharský autor a Peťo Sedlák je rodák z Prešova. Obidve tieto karikatúry, obidva tieto obrázky vlastne reagujú na 2 témy, o ktorých som hovoril. Tá práca hore vpravo alebo vľavo z vašej strany, tých 2 kocúrov alebo nejakých postav sa viaže na tému rovnováha alebo balans a Peter Sedlák zareagoval na brainwashing. Sám sebe vysávačom informácií, sám sebe interpretom, zdrojom, vykonávateľom. Pozoruhodná kresba, pozoruhodný obrázok. Medzi takú veľmi zaujímavú komunitu autorov, ktorí nám obosielajú súťaž, je
Irán. Viete, o Iráne vieme to, čo vieme z televízie a niekedy máme možnosť alebo zámer vytvárať si o krajinách, o ľuďoch rôzne stereotypy, tak ako sú nám mediálne prezentované. Nebudem spochybňovať mediálne spravodajstvá, ktoré nám hovoria o agresivite, o atentátoch, násilí, ktoré existuje v týchto krajinách. V každom prípade kvôli našej vlastnej mentálnej rovnováhe, sociálnemu poznaniu, som si dovolil vybrať tieto dve kresby pána, ktorý sa volá Javad Takio. Minulého roku, keď sme hodnotili tieto práce, boli u mňa veľmi, veľmi vysoko hodnotené, pohybovali sa teda v tej kategórii top. Opäť je to humor, opäť je to kresba, kreslený humor v tomto prípade, ktorý vás nerozosmieva. Je to ten humor, ktorý vás možno pri pozeraní sa na tieto obrázky dostáva do situácie, kedy si uvedomíte skutočnosti, ktoré sme si doteraz neuvedomovali a ten mráz po chrbte, ktorý chodí a vysvetlenie symboliky je mnohokrát veľmi, veľmi jednoznačné. Nehrá v tejto interpretácii len moja nejaká historická skúsenosť. Myslím si, že vlastne cieľom je vlastne odkrývať tie všetky poznania, mašinérie, ktoré existujú. Vrátim sa k interpretácii a k prezentácii Martina pred chvíľočkou, ktorý vlastne hovoril o istej hierarchii administratívy, ekonomiky, zámerov, komunikácie, ktorá je to problém, ktorý existuje na celom svete. Neviem, koľko finančných prostriedkov sa investuje do výskumu verejnej mienky, ale viem odhadnúť, koľko asi môže ísť do vytvárania nejakých marketingových posolstiev, ovplyvňovanie správania sa ľudí a ich konania. Aby sme vlastne takú tú trošku menej radostnú interpretáciu dodržali, opäť tu vlastne máme iránskeho autora Nagmiho Hamidiho a Olega Kustovského z Kyjeva, ktorí sa vlastne vyjadrili k téme brainwashing, vymývanie mozgov. Vymývanie mozgov tak ako pekne znie, alebo je to taký ako módny termín. Opäť máme byť asi pozorní voči tomu, čo počúvame, čo sme vlastne ako cieľová skupina na to, aby sme zmenili svoje postoje, aby sme na niečo reagovali. Opäť ako tieto výtvarné práce sú reflexiou. Odrážajú niečo, čo v podstate charakterizuje týchto ľudí ako istých, nielen citlivých občanov, ale ľudia, ktorí možno, že nesú v sebe aj takúto značku ako nejakého enfant terrible, stále toho večného dieťaťa, ktoré má ten vyplazený jazyk voči nejakej autorite, nech je akákoľvek. Či sa pohybuje vo vašom batoliacom veku, alebo či sa z ňou dostávate do pozície, kedy vám hrozí dôchodok. Pri autoritách sa vlastne zdržiavame stále. Samotný mozog nie je priam dvakrát fotogenický na to, aby ste ho kreslili, malovali alebo vytvárali. On sa vlastne v tých témach ukazuje ako nejaký vizuálny prvok a na strane druhej tie témy sú natoľko široké, že vlastne dokážu interpretovať aj tie myšlienky, ktoré ten mozog produkuje, ovplyvňuje, aké vlastne tie hierarchie autorít dokáže pomenovať, stotožniť sa s nimi alebo byť v opozícii. Ambres Borta, Rumunsko, Leslie Riccardi, Uruguay a Vareli Ľutov, Bulharsko. Pri všetkých troch prácach sa máme možnosť stretnúť s tým vzťahom k autorite. Autority sú skutočne základná téma, ku ktorej sa vlastne títo autori vyjadrujú. Samozrejme, viete, aj v tom množstve obrázkov, ktoré nám chodí, priemerne je to cez 1000 asi na jedno kolo, tak sa vlastne dostaneme k tomu, že veľké množstvo tých obrázkov sa opakuje, nie sú také ako invenčné, ale to, čo prichádza a čo je dobre, tak skutočne ako prináša veľký prínos vlastne pre ľudí. Jednak pre to cieľové publikum, jednak pre samotných autorov, pre imidž nás ako organizátorov, s tým, že máme dobrých autorov a kvalitnú porotu. A hlavne, že to, použijem svoje obľúbené slovo, reflexia
obrana voči bulvarizácii kultúry, voči bulvarizácie života, kvality života, ak to chceme nejak takto pomenovať, a hlavne voči tomu, čo je nie pekný termín, ale existuje, voči servilite. Pavel Tausig, výtvarník, medzi 70 a 80 bývalý pracovník, tuším, vydavateľstva Roháč v bývalom Československu, poťažmo Československej socialistickej republike, ktorý neskôr odišiel do vterajšieho západného Nemecka, Meli Belotária z Albánska a Géza Halász, Maďarsko. My sme sa dotkli možno, že aj takého typu alebo takej témy, ktorá vlastne rezonuje kdesi s čiernym humorom, je vlastne opäť tá možnosť interpretácie javov, skutočností, ktoré sa niekedy zdajú jednoduché, niekedy sú u nás zažívané ako nejaké stereotypy, či už je to vlastne pri ľuďoch, ktorí sa pohybujú medzi 20 a 30 a budujú si svoju kvalitu života, či je to predstavenie single radicals, či je to interpretácia, ktorú sme videli v úvodnom videu americkej psychologičky. Opäť je to vlastne možnosť chápania a možnosť interpretácií. Vľavo je pán Ešonkulov z Uzbekistanu a Štefan Despodov z Bulharska. Pre nás je vlastne veľmi dôležité, aby sme mali tých autorov veľmi, veľmi kvalitných. Myslím si, že bývalé krajiny tzv. Socialistického bloku majú ten kreslený humor na veľmi vysokej úrovni. V časoch budovania rozvinutej socialistickej spoločnosti sa mnoho ľudí snažilo pracovať s jednotajom, s metaforou, s náznakom, ktorý v podstate ako bol čitateľný pre každého dramaturga ako podtext. V tomto prípade je v rámci Európy veľmi silný balík autorov. Autori, ktorí vlastne prichádzajú z Bulharska, z Poľska, z bývalých krajín Sovietskeho zväzu, to znamená, či je to Ukrajina, či je to Rusko, pomene vlastne už ako z krajín, dajme tomu, ako je Kazachstan alebo Uzbekistan, ale máme, dajme tomu, Sejrana Kaferliho z Azerbajdžanu. A to, čo je zase zaujímavé, je práve ten Irán a Turecko. Autori, ktorí pravdepodobne aj tým, že žijú v tom prostredí, reagujú na skutočnosť, ktorá ich obklopuje a musia sa vlastne k nej vyjadriť. Ak som teda hovoril o krajinách, ktoré majú ako silné zastúpenie medzi dlhoročné veľmoci v oblasti kresleného humoru, patrila Československo a v tomto prípade naši partneri z Českej republiky, ktorí majú silné základy aj v tom výtvarnom humore. To znamená, nie je to len ako jednoduché pomenovanie symbolické, znakové nejakého stavu, ale že to vlastne funguje na báze aj takej skúsenosti toho výtvarného humoru, aj keď všetci autori, ktorí sú ako kvalitní, už svoje pionierské a adolescentné roky preskákali, viac ako pred 4 desiatkami rokov, a grupujeme sa teda ako z ľudí medzi tou 50 a viac. Vpravo vidíte tento klaunský senát s tým záchranným kolesom vpravo. Autorom je pán Pavel Matuška a predseda Českej asociácie karikaturistov pán Břetislav Kovařík poslal vlastne psychiatra, ktorý pečiatkuje správnosť myslenia. My sme dodržali vlastne všetky také tie zásady, ktoré nám vlastne ako káže tento nejaký dramaturgický plán pri ukončovaní tejto prezentácie. Opäť vlastne Alexander Umiarov na tému brainwashing, Mohsen Zarafian z Iránu a Roman Peškov takisto z Ruskej federácie. Myslím si, že zatiaľ vaša koncentrácia hovorí o vysokom stupni pozornosti, čo ma vlastne veľmi teší. Možno, že ten úsmev príde niekedy mimovoľne neskôr a možno, že vlastne v rámci debaty si o niektorých veciach ešte pohovoríme. Dievčina, ktorá opatruje svojej kráľovskej korunke trojského koňa, bola práca, ktorá bola ocenená pred 3 rokmi. Autorom je Veselin Židarov z Bulharska.
Pán Fernando Pizza z Argentíny naznačil svoju mieru slobody alebo vzťahu k voľnosti veľmi takým ako poetickým, metaforickým obrázkom a Seyran Kaferli z azerbejčanského Baku v prvej etape nám poslal 15 obrázkov, tak som potom rýchlo musel napísať, že 5 je tých dôležitých a myslím si, že vlastne táto metafora je veľmi pôsobivá. Viete, pri porotách sa stretávame s takým názorom, keď je ten humor veľmi filozofický, keď je nezrozumiteľný, že keď sa pozriete na nejaký obrázok, mali by ste sa zasmiať, malo by tam byť niečo, čo vám ako trošku tú hemisféru ako pošimrá alebo rozosmeje. V tomto prípade som teda ako si vybral aj také veci, ktoré majú vlastne ten humor v sebe iný. Pán Valentín Družín, to je ten mládenček, tam teda ako práca týchto dvoch kuchtíkov, ktorí pochádza z Ruska, tohto roku mal druhú cenu. Luz Deschmacher z Belgicka pod umeleckým menom Öseker poslal túto dámu, ktorá sa stala vlastne istým symbolom alebo veľmi rozšíreným obrázkom pre časť mojich kolegyň, ktorí si tento obrázok nechali zväčšiť a vytlačiť. Ak ste si pozerali TEDovskú stránku, tak Pola Sejková, ktorá štartovala vlastne ten prvý blok, bola druhá v poradí, tak je tam odfotená takisto s týmto obrázkom. Pán Valerij Kurtu, tuším Bulhar, ktorý žije už dlhé roky v Nemecku, má v podstate tento svoj obrázok mačky, ktorá vlastne vytvára nejaký symfonický koncert pre svoje obete myšie, Mus Musculus, ako sme sa včera dozvedeli v televíznej súťaži. A Oleg Gucol z Minska zase nám ponúkol obrázok tohto povrazolesca s jeho vernými následovníkmi. Pre mňa tieto obrázky majú mnohokrát ako podstatne hĺbší význam a mnohokrát sa vlastne na ne dívam, nielen teda pri príchode tých prác, kedy si robíte také prvé rýchle pozeranie a selekciu toho, čo pôjde na tú výstavu, čo áno, čo nie, čo má, dajme tomu šancu, ale je to reflexia. Výhoda náš starších je teda do istej miery poznanie, ktoré nebolo vždy radostné, ale bolo. Je to vlastne investícia do myslenia, do estetiky, do názorov a do istej opatrnosti. Slovenskí autori sú zastupovaní už takou stálou garnitúrou, ktorá vlastne tvorí, dajme, od tých 70. 80. rokov, ktorú zastupuje ten obrázok vpravo. Jeho autorom je architekt pán Bobo Pernecký a vlastne patrí už k takým ako skúseným, renomovaným autorom s výrazným grafickým štýlom. A ja som si dovolil vybrať dvoch autorov, ktorí nie sú až takí známi. Dokonca bol som milo prekvapený, keď som videl práce Radoslava Repického, autora, architekta, tuším, z Michaloviec, a pána Jozefa Grušpíra, ktorý nám vlastne naznačil ako ten twitterovský alebo komunikačný sociálno-sieťový syndrom, do ktorého sa vlastne niekedy zamotávame chtiac, niekedy nechtiac. V závere je to v podstate ako také obľúbený rozlúčkový obrázok, aby som teda dodržal nejaký mužský rod, lebo mi vychádzalo iné ako v strednom rode. Takže, pán Sergej Velmoško, Rusko, postavičky dvoch priateľov, ktorí sa o seba stále opierajú a prechádzajú vlastne etapami života bez akýchkoľvek veľkých úspechov, len úradnícke tašky vlastne symbolizujú možno, že ich ďalšie postoje. Vladimír Semerenko, obrázok, ktorý v podstate nosím aj na svojom vyšportovanom tele, teda duševne vyšportovanom tele, aby to bolo ako nejak presné. Reprezentuje možno, že čosi, čo sa kedysi hovorievalo prekoveme meče na pluhy. Nie na pluhy, na pluhy. To znamená, že vlastne opäť nejaká symbolika, skôr historická a prenesená do súčasnej doby. A Angel Boligán bez komentára. Ďakujem vám pekne za pozornosť. Bol som rád, že som mohol odprezentovať vlastne takúto aktivitu. Budem rád, sa pôjdete pozrieť do nemocnice nie len kvôli chorobe, ale že v tom monobloku si budete mať možnosť pozrieť aj túto výstavu.
A dovoľte, aby som teda urobil ešte jedno taký malý komunikačný appendix. Ja keď som sa dostal do tej náhradníckej sekcie, tak som si vlastne uvedomil, že tento TEDx je vlastne pokračovaním nejakého formovania komunity, ktorá vlastne pre Prešov bola stále zaujímavá. Vidíte, že ten podtext, ktorý vlastne bol inšpiratívne východné Slovensko, alebo ten pracovný názov, neviem, či sa ešte používal, alebo či ste ho používali, prečo Prešov, je vlastne takou akousi odozvou. 70. 80. roky v Prešove boli veľmi bohaté na kultúrne aktivity. Vznikali nielen umelecké telesá, ale vznikal tu jeden dôležitý fenomén a to bol kultúrne pripravený divák. To, čo nám trošičku teraz, ako tak by som povedal, odchádza a možno, že je to nedostatok príležitosti, ale v každom prípade budem rád, ak tento TEDx bude tým priestorom, takým bodom, kde sa ľudia budú môcť stretávať, kde sa budú môcť rozprávať a kde možno, že vzniknú nejaké ďalšie zaujímavé kultúrne počiny, lebo vlastne tá kultúra je takým ako nejakým leitmotívom vlastne aj pre toto stretnutie. Ďakujem vám pekne za pozornosť a prajem vám príjemný zbytok dňa.